Trošku vydýchneme s kategóriou Baby 50. Tu minimálne podľa štartovej listiny štartujú 4 pretekári, takže opäť je to kategória, ktorá je primárne určená na to, aby deti zbierali skúsenosti, aby zbierali tempo a cibrili svoje šoférske zručnosti. Tak a pretekári nám vyrazili do zahrievacieho kola. Opäť je dôležité, ako sme to mohli aj od Tea počuť, tak pracovať s tou teplotou pneumatík. Tu by sme už postupne mohli. Myslím, že bolo vyhlásené, že od kategórie Rotax Micromax, čo sú ďalšie preteky po týchto, budú povolené suché pneumatiky. Čiže náďalej je dôležité, hlavne asi ten tlak je to najdôležitejšie. Áno, u tých Baby 50 to znamená, že stále nám ešte idú na mokrých pneumatikách. Je to v podstate pre bezpečnosť tých detičiek dôležité. Tým, že oni dosahujú takú vysokú rýchlosť, tak viac menej zostať tam na mokrých pneumatikách nie je technicky žiadne zásadné riziko a je to skôr akože v prospech, aby náhodou nabehli na nejakú časť ešte mierne mokrej trate, tak je to každopádne lepšia varianta, aby sa to v podstate nejako riešilo takýmto spôsobom. Jednoznačne, takže tu čakáme, či sa ešte jazdci budú nejakým spôsobom zoraďovať, ale nie, tu máme v podstate takýto letný štart, takže máme odštartovanú jazdu Baby 50. To je to skutočne primárne o tom čase a zajazdiť to najrýchlejšie kolo, neurobiť žiadnu chybu a je to výborná možnosť, ako s motokárami začať. Čo je napríklad aj otázka z nášho YouTubeového chatu, kde pozdravujem všetkých divákov a verím, že si zatiaľ pretekárskú akciu zo Stillringu užívate. Ale máme tu otázku od práve Paula, ktorý sa pýta, ako začať s kartingom a čo na to potrebuje. Tak v podstate v prvom rade motokáru. Detail. Taký základný detail. No a v podstate s kartingom, alebo teda otázka, ten karting sa dá v podstate pestovať rôznymi spôsobmi. Jedným spôsobom je samotné jazdenie, čiže mať motokáru, začať trénovať. Ideálne v podstate si napríklad z začiatku kúpiť nejakú jazdenú motokáru. Sú na to rôzne možnosti nejakých bazárových inzercií, kde sa dá takáto technika kúpiť, alebo počas každých pretekov v každom týme môžem povedať, že určite sa nájde niekto, kto má motokáru na odpredaj, čiže každopádne odporúčam, kto si má záujem, tak je najlepšie prísť na samotné preteky, pozrieť si kalendár napríklad Slovenského kartingového pohára, prísť zúčastniť sa jednotlivých pretekov a porozprávať sa s ľuďmi v pedoku, ako sa s tým začať dá. Áno, jednoznačne, to je veľmi dobrý spôsob, pretože aj pre všetkých našich divákov, ktorí sledujú tento stream, ak sa vám páči Slovenský kartingový pohár, chceli by ste možno zažiť naživo minimálne tú atmosféru a vidieť tie súboje naživo, alebo aj plánujete začať alebo prípadne posunúť vaše dieťa touto motoršportovou cestou, ktorú na 100% odporúčame, tak je dobré prísť a porozprávať sa s tými ľuďmi, pretože vládne tu priateľská atmosféra, nie je tu žiadne vstupné, žiadne červené pásky, za ktoré nemôžete prejsť alebo niečo podobné. Jednoducho je to otvorený pedok a Slovenský kartingový pohár je otvorený novým účastníkom a myslím si, že v momente, ako sa niekoho opýtate a požiadate o radu, tak určite vás nikto neodmietne. My tu vidíme trošku taký polosúboj medzi Nikitom Rácom a práve na druhom mieste je tam Martin Jaborský, že títo dvaja pretekári idú v celku veľmi blízko. Áno, a Nikita Rác je na prvom mieste. Áno, Nikita Rác je na prvom mieste, minimálne podľa grafiky. Ale teda Jaborský na druhom mieste tak mu nedáva nič zadarmo. Vidíme, že Rác tam má výrazne lepší prejazd tou prvou zákrutou, že tam nabral niekoľko desatín sekundy, dokáže tam jednoducho udržiavať väčšiu a vyššiu rýchlosť, ale teda veľmi solidný výkon aj od Jaborského. Nečakali sme v tejto kategórii nejaké veľké súboje, treba uznať, takže za takéto okorenenie sme radi. A pozdravujeme opäť do chatu aj Murka,
ktorý nám píše, že dnes sa na fakultnej nemocnici v Tornale neoperuje, lebo sa pozerá SKP Stream. Tak dúfam, že toto nečíta žiadny nadriadený z Tornalskej nemocnice, ale každopádne pozdravujeme a želáme minimum nejakých úrazov, aby ste teda mohli všetci pozerať stream Slovenského kartingového poháru. A rovnako tak sa píše nám aj Zuzana, ale tam treba aj licenciu a dá sa jazdiť bez licencie. Takže zrejme otázka bola, že či treba nejakú licenciu, alebo či sa dá jazdiť aj bez licencie. Bez licencie sa dá jazdiť v prípade, že si niekto kúpi motokáru a jazdí si iba tak voľne, príde si zajazdiť do Trepatíc, na Slovakia Ring, alebo v podstate na akýkoľvek okruh, kde sú vypísané tréningové dni. Tam samozrejme môže väčšinou jazdiť bez licencie, samozrejme za dodržiavania istých podmienok, ktoré platia na tej danej trati. V prípade, že sa niekto chce samozrejme zúčastňovať pretekov, tak tam už to bez licencie nejde. Tam v podstate musí mať jazdec licenciu, musí v podstate absolvovať nejaké kvalifikačné školenie, ktoré ho oprávňuje potom, aby mu Slovenská asociácia motoristického športu vydala jazdeckú licenciu a následne v podstate buď to teda jazdí pod vlastnou licenciou pre súťažiaceho, to je ďalšia licencia, ktorú musí mať, alebo sa pripojí k nejakému tímu. Ale ja len poviem, že vidím tu už zase šachovnicu na riaditeľskom mostíku a máme finálne kolo v kategórii Baby 50. Áno. To je práve Nikita Rác, ktorý už vykružuje tú predposlednú zákrutu, teraz už poslednú zákrutu a so 16-kou Nikita Rác, víťaz prvej jazdy Baby 50. To je vidieť, že jednoducho pre Nikitu nič nové, klasika. A mne sa páči aj jeho design prilby, pretože ten v spojení s číslom 16 naozaj pripomína Charlesa Leclerca. A teda povedať v motoršporte, že číslo 16 vyhralo, tak to za posledné roky nie je príliš častá udalosť, čiže verím, že aj fanúšikovia, ktorí si prišli pozrieť inú formu motoršportu, čo vždy veľmi oceňujem, tak sa musia teraz tešiť, že predsa len je tu aj nejaký jazdec v červenom a s číslom 16, ktorý niečo konečne vyhral. Keď sme pozerovali do tej nemocnice, tak myslím si, že by sme mali pozrieť aj našeho kamaráta Maťa Homolu, ktorý sa nejakým spôsobom ocital po uplynulých pretekoch v nemocnici a prajeme mu skore uzdravenie. Vy, čo ho sledujete na sociálnych sieťach, tak prezradil nejaké jeho trámpoty zdravotné, takže mu prajeme skore uzdravenie a nech sa čím skorej vráti do pretekárskeho kokpitu. Jednoznačne. Maťo, vieme, že si srdciar, ale takto sme to nemysleli, takže snáď bude všetko v poriadku a čoskoro ťa uvidíme späť v akcii na slovenských kopcoch alebo aj v šampionáte GT2 European Series. No a tu už vidíme konečne tú radosť od Nikita Ráca. Pravdepodobne možno potreboval to tak vstrebať a všimnúť si vlastne tú šachovnicovú vlajku, pretože ten bol v tej svojej zóne pretekárskej. Takže už Nikita prichádza pomaličky aj do pedoku, kde nás bude čakať opäť Dávid. No a tu nás už čaká aj ďalšia kategória, dámy a páni, pretože máme nachystaných 14 motokár pre kategóriu Rotax, Micromax a práve Rotax je známka a záruka toho, že tu tie súboje už nebudú v rukavičkách. Práve naopak, že tieto Rotaxové kategórie patria vždy k tým úplne najvyrovnanejším a tým, kde proste tie súboje naozaj za to stoja, pretože to aj vďaka tomu, že Rotax je v podstate uzavretá kategória, čo sa týka motorov, že tam sa starajú o to, aby boli čo najvyrovnanejšie. A teraz už pomaly poďme presunúť do pedoku, kde bude pripravený Dávid a aj náš víťaz. Ahoj Nikita, gratulujem k víťazstvu. Ako sa ti pretekalo? Výborne. Hej. Jo. Ty si fanúšik Leclerca, čo? Áno, som Myslel fanúšik. tak na neho, že? Od štartu až do konca si bol prvý. Áno.